Ahojte, pekný piatoček vám prajem. V dnešnom videu vám ukážem, aký dividendový príjem priniesol mesiac apríl 2026, teda minulý mesiac. Podotýkam však, že moje portfólio sa skladá zo spoločností, ktoré vyplácajú dividendy, čiže tzv. Dividendové firmy, ale aj z rastových firiem, ktoré reinvestujú ich zisky späť do firmy na ďalší rozvoj. Keby som sa zamerala čisto na spoločnosti, ktoré vyplácajú stabilnú dividendu, tak by ten príjem mohol byť oveľa väčší celkovo ročne. Ale poďme sa na to pozrieť. Čiže celkovo v mesiaci apríl nám vyplatilo dividendu 11 firiem, a to konkrétne Altria, Comcast, Ecolab, GE Vernova, General Electric, Medtronic, Merck, Nike, Realty Income, Southwest Airlines a US Bancorp. Najväčšiu dividendu, ako môžete vidieť, sme obdržali od spoločnosti US Bancorp $3,73 a Merck spoločnosť nám vyplatil $3,36. Tento mesiac bol jeden z tých slabších dividendových mesiacov. Ďalší podobný taký mesiac je, keď sa pozrieme na graf z roku 2025, taký slabší mesiac je taktiež aj október, kde máme teda nižšie dividendy oproti iným mesiacom. Ale tento rok v mesiaci apríl sme teda mali celkových vyplatených $23,36, čo je vyššia hodnota, akú sme mali minulý rok v roku 2025. Čiže sme prekonali minuloročnú aprílovú mesačnú dividendu. I keď o maličko, ale predsa. A môjim cieľom je celkovo navyšovať ten dividendový príjem mesiac čo mesiac a rok čo rok. A tento rok mám ambíciu navýšiť dividendový ročný príjem o $240, čo uvidím, či sa podarí, ale budem sa snažiť. Minulý týždeň v stredu som prikladala do eToro účtu ďalších $500, čo môžete vidieť v dostupnej hotovosti. $500 použijem na respektíve ďalšie nákupy v blízkej budúcnosti a zvyšok, čo tu vidíte v keši, teda hotovosti, je zo nazbieraných predchádzajúcich prijatých dividend, ktoré som ešte momentálne nereinvestovala. A celkovo trhom a nášmu eToro portfóliu sa naďalej skvele darí, ako vidíte. Dneska sme zaznamenali ďalší neskutočný, neuveriteľný rast. Dosiahli sme $62,000, skoro $63,000. Uvidíme, ako sa trh dnes uzatvorí. Čiže už sa nám podarilo prekonať hranicu $60,000, čo bola moja vyššia, tak horná hranica cieľu, ktorú som mala nastavenú na dosiahnutie tento rok 2026, a to je ešte len maj. Ale uvidíme, ako ukončíme rok 2026, potom spravím samostatné video s prehľadom o úspechoch a neúspechoch roku 2026, hlavne tých finančných cieľov, ale aj nejakých osobných cieľov. Minulý týždeň sme mali hodnotu portfólia, čo môžete vidieť v predchádzajúcom videu. Hodnota portfólia bola $53,000, takže rastieme neskutočným tempom a hlavne v apríli a teraz začiatkom maja sa trhom darí neskutočne dobre. Aj samotné S&P 500 malo neskutočný rast v apríli. Narastlo o 10,4% a vidíte, že od toho konca marca, začiatkom apríla má S&P 500 tendenciu rast, čiže aj teraz v máji ten rast pokračuje. Na tomto raste sa podielali hlavne veľké technologické firmy a minulý mesiac bol jeden z tých najsilnejších mesiacov od roku 2020 a nie sa čomu čudovať, že S&P 500 dosiahlo 11 nových výšin z rastu v roku 2026. A takto sa deje pomerne často, vždy sú nejaké nové maxima. Celkovo zaznamenávame bičí trh, by som povedala, teda bull market. A o tento raz sa zaslúžili hlavne veľké technologické firmy, ktoré pôsobia v oblastiach infraštruktúry, umelej inteligencii, dátových centier, úložiska, pamäti.
najväčšími takýmito hráčmi, ktorí zaznamenali tento rok a hlavne v mesiaci apríl neskutočný rast, boli firmy ako SanDisk, ktoré tiež máme v portfóliu. A vidíte, neskutočný rast zaznamenal teraz. Potom ďalšou takou firmou, ktorá zaznamenala výrazný rast, bola Intel. Ako vidíte, tie nákupy sme mali pomerne časté. Už niektoré nákupy boli z predchádzajúcich rokov, ako vidíte. A momentálne sa Intelu veľmi darilo, aj vďaka AI, alebo vyhliadky AI. A ďalšou firmou, ktorá zaznamenala neskutočný rast, je Western Digital. VDC. Vidíte, tam už máme rast vyše 1200%. Ono by to vyzeralo aj inak, keby sa Western Digital nerozdelil so SanDiskom, ale tak chceli oddeliť pevné harddisky s flash pamätiami biznisu, tak už sú to dve samostatné firmy. A tak nevadí, obe máme v portfóliu. Tieto firmy hlavne pomohli S&P 500, ale aj nášmu portfóliu, keďže ich vlastníme. Sice ja by som bola šťastná aj za nejaké dlhodobejšie poklesy celkovo, čo sa týka trhov, keďže by boli ďalšie zľavy na akciách kvalitných firiem, ktoré by sme mohli prikupovať za oveľa férovejšie ceny. A hlavne by nám to dopomohlo z dlhodobého hľadiska. Čo sa týka investičnej skupinky, tak prišli dvaja noví investori, ako vidíte 3.5. a teraz 7.5. Tak uvidíme, či sú to dlhodobí investori alebo len takí, čo nevydržia dlhú dobu, lebo takých na eToro platforme je strašne veľa a skôr aj tú funkciu kooperovania investorov na eToro berú vo forme tradingu ako dlhodobého investovania. Tak to už je každého osobná preferencia a voľba. Ja sa tu snažím investovať dlhodobo, zdokumentovať svoju cestu a budovať dedičný majetok sebe, keď tak zabezpečiť dividendový príjem na dôchodok, také prilepšenie. Prípadne, keď si to situácia bude vyžadovať, aby som mohla z čoho vyberať bez toho, aby som odpredávala majetok. A to, že sa niekto pridá kopírovanie mojich investičných rozhodnutí, je len bonus. A som rada, ak niekoho vôbec motivujem k investovaniu. Či už so mnou, alebo keď sa niekto rozhodne investovať sám, to je tiež fajn. Chcem, aby sa mali proste všetci lepšie, aby sme celkovo rastli. Momentálne portfólio je na hodnote $62,000, skoro $63,000. Mesiac marec sme ukončili hodnotu portfólia na $55,551,73, ako vidíte v mojej tabulke. Čiže oproti mesiacu marec je apríl na tom lepšie o 10 900 $, viac, čo je tak viac než skvelé. Teraz je na začiatok maja, už sme zaznamenali ďalší neskutočný rast, čiže keď si dáme, že 62,000 minus 55,000, to je rozdiel 7,000, čiže o cca 7,000 máme zaznamenaný ďalší rast, čiže len mesiac marec a apríl máme vyše 17,000, skoro 18,000 rozdiel v raste. A tu na grafe evolúcie portfólia vidíme aj, ako hodnota portfólia vystrelila hore a hlavne, keď tam pridáme aktuálnu hodnotu portfólia, tak to ukáže ešte viac, tak dáme 62,900. To povedzme 62,900. Vidíte, tá krivka vystrelila ešte vyššie, ale tak toto zaktualizujem až po ukončení mesiaca, alebo tak trhy môžu aj samozrejme klesať. To by bolo zatiaľ všetko. Ďalší týždeň bude video o deklarovaných, teda potvrdených dividendách v mesiaci apríl na ďalšie obdobie. Potom už dám ďalšie edukačné video, keďže môjim cieľom nie je výhradne robiť videá čisto o dividendách, i keď aj tie plánujem robiť pravidelne, mesiac čo mesiac.
Tak, ďakujem vám za pozornosť a prajem krásny víkend a skúste ho využiť na investovanie do seba, napríklad čítaním nejakej dobrej, napríklad aj finančnej knižky, lebo investícia do seba prináša najväčší výnos. Čaute.